Búda v záplavovej zóne, krytá húštinou a súpisné číslo nikde. Niečo nie je v poriadku. Dnes na takmer kilometrovom úseku v lokalite za Krymom ich vodohospodári narátali okolo 20. Len 6 užívateľov bolo na mieste, ale len traja priznali vlastníctvo. Budete vyzvaní oficiálne a by som vás poprosila, aby ste rešpektovali stanovený termín. Stavby bez povolenia len pár metrov od vody musia odstrániť do konca augusta. Tu vlastne ide o nejaký dvojaký priestupok, osadenie ilegálneho objektu jedna vec a druhá vec je narušenie opevnenia vodnej stavby. Takéto objekty by mohli spôsobiť znečistenie. Sú tam rôzne chemikálie, olej a podobne. Situácia s nelegálnymi stavbami je na Domaši spomedzi všetkých nádrží najvypuklejšia. Tento rok už riešili 31 prípadov ako podnety pre príslušné úrady. Myslím, že som tu jediný, je toho dosadil na okolo už roky. Zbúrate? No neviem povedať, že čo. Skúsime ich obmekčiť. Majitelia nelegálnych stavieb pritom nedostali prvé upozornenie od vodohospodárov. Každý rok už identifikovaným zasielajú poštou výzvy. Rovnako každý rok im na stavbu vylepujú oznam. Ten však z pravidla majitelia strhnú a zásielku nepreberú. Vodná stráž. Slovenský vodohospodársky podnik sa už takmer 20 rokov usiluje vysporiadať s nelegálnymi stavbami. Doteraz nebol nik pokutovaný, ani žiadna stavba zbúraná. To však už nemôže nariadiť vlastník. Ten posiela na príslušné stavebné úrady podnety. Teda je to na obciach. Podľa ZMOSu je riešením zmena zákona. Aby takýto počin bol považovaný za trestný čin a tým by sa predchádzalo vôbec vzniku čiernych stavieb. Starosta z Kvakovec z praxe vie, že rybári lokalitu neopustia a preto navrhuje nové riešenie. Ja sa nebraním tomu, aby tam niečo vzniklo kultúrne, aby tam mali možno jeden typ nejakej búdky, tak ako je to možno v Norsku. Ďalší postup by mal byť predmetom diskusie vodohospodárov a Slovenského rybárskeho zväzu. Diana Murdziková, RTVS.